Čaute ľudko, ja viete, čo je dneska? Dneska je už sobota. Ja som teraz dohral lolko. Je 00:15 a ja idem ešte len spať, ale počúvajte, ja už odteraz začítam točiť vlog, hej, čiže o 8 ráno vstávam, môj brat už teraz spí, ocko spí, ja teraz tu točím si vlogik v kuchyni jak šéf. No ale proste mega sa teším na tento deň, bude to mega, no proste uvidíme sa, keď sa ráno zobudím. Dobré ránko ľudia, je 8:30 ráno. Ale počúvajte, srdite sa na mňa, jak vyzerá. O 10:30 mi ide vlak do Popradu. Počúvajte ľudia, to bude dneska, to bude mega. Ja sa tak mega teším, aj keď teraz sú taký, však viete, rozospatý. No a ja sa pojem umyť. Ešte mám čas, asi možno, že si zahrám ešte jednu hru lolka. Idem si ešte kúsok popradať, bo tu mám bordel. Boha, čo? Musíš zadervať všetko. Takže ľudia, ja som na vlakovej stanici v Rusbachu. A teraz mi ide o 10 minút vlak, som prišiel skôr, lebo zvyčajne chodíme s Myškom 3 minúty predtým, než ide vlak. A ja som si konečne v pohode, v kľude odkračal na vlakovú stanicu a pomaličky idem na vlak. A viete, kto tu je? Martinksová frajerka, ale ešte ma nevidela. Čiže idem tam. Miško. No? Miško, čau. Čau. Michal na natáčaní. Čak? Nemôžeme rozrušovať, čo máš. No, budeš na teba dovedať. Jak sa tešíš? Tešíš sa? Dobre, prepáč. Teším sa veľmi. Hej? Čo budeme robiť? Budeme hrať laser game. A na to sa teší fest. Áno. No, keď bude záujem, a tak tiež. Urobíme portál tiež. Urobíme? Porádny. A ty, Aňa, na čo na to vravíš? Ja som veľmi šťastná. Si veľmi šťastná? A teším sa na laser games a že znovu to narazím do steny. Tak. Vika, keď som tam možná, som tam narazila do steny. Ty, a si všetká, som tam narazila do steny. Tma a tie steny sú čierne. Aha. A tam nemáš také tie čiary? Máš tam tie čiary, ale to vôbec už nevidíš. Aha. Prídem úplne do toho, ešte umiali som. Mám svoje kvarteto prvé. Aj tak si slabý. A kto vyhral? Kto vyhral prvú hru? Však nie ja, no. Danka? Už si za vodou. Už je preč. Pohoda. Už sa vracia. Nie, je preč, nebude sa. Prečo si sa skrýla? Som mohla. Povedz. Lebo sa bojím, frajera. Mám fajnú kameru, čo? Miško má najkvalitnejšiu kameru z nocetí. 4K, 180 megapixelov. Hey, ale Aňa nás má zase na najkvalitnejšiu. A čo? Natáčam o Full HD. Hej. Máš problém, že natáčam o Full HD? Nie. A ty? 60 frame za sekundu. Miško! Máš clickbait. Chcem 5 euro. No iď. A kto tam je? Vlogery! Nazdar, nie? Čauko, čau, čau, rej. Sme svetlí ľudia aj. Tí dvaja chlapci, čo sú, že nás asi hodinu a pol pre nasledujú. Na tri, hej. Raz, dva, tri. Je tu strašne teplo, je tu strašne teplo. Ja sa tam vidím, ja som tak krásny, počúvajte ľudia. Dajte mi odber, like, zdieľanie, Rageska je najlepší papa. Nekameruj to, ty buzeren! Tu je trojka. Sme sa dlho nevideli. Tu je naša trojka, a neviem, či to je tá trojka. Jak sa povedať pam píram? Tu poďte. Hej, vieme. Co pozor, pam pam píram? Pam píram, pam píram, pam. Dobre, no ne. Všetci tam vzpávajú, aký chují tu sú. A nevadí. Tá už nevadí. Zvykli. My sme stále trafili. Ako v Žiline som ešte taký, že sa trošku šetrím, ale vieš. Lebo to ťa aj ľudia poznajú.
No kúkaj, už. Rage, to je pre teba. Oh, počkaj. Rage. To je mega. Rage, pusu. 10, odoberaj ti. Na lico. Vyskujem ťa, si super, mám ťa rada strašne. Rage. Escapa. Ďakujem ti veľmi pekne. Pusu na lico. Ďakujem. Pusu na lico, Rage. Ďakujem. Rage, ja chcem mať miniatúru. Jo, ja som chcel do názvu dať. Čajte, my už sme v Žiline. A je to pecka. Rage huj, ale už mám prvý darček a ja nemám. Máš to natočené, že? Dobre, on to má. Tak mi to natočné. Nika to zrobila. To je mega. Rage natáčal na zadnú kameru a Nika držala, že super jednou natáč. Mega. To je super. Natáč mi to. Ja sa hoštím, to je mega. Ďakujem. Like. Chápeš, ja mu poviem, že už stojí, akože myslel som vlak, a on že, no Miško, čo už ti stojí? Zase, no, ja sa ťa bojím, ja sa ťa bojím. Ale však ja nechcem fotiť, dievčatá. Ja som dal fotku. Kámo, ja som to polku času zaostroval, ale je to dobré. Winner musí byť na videu, aby to malo veľa views. Ideme na laser game a ja si to tam idem užiť a idem pozabíjať všetkých. Ani raz nejdem zobrať, budem najlepší. Chceš aj seba zabiť? Nie, nespáchám samovraždu. Nebylo to zlepší. Budeš krásne voniať, Miško. To bol taký... A ja mám. To bol prank. To bol prank, Miško, si vyprankovaný. Ľudia, počúvajte. Boli sme na laser game. A bolo to peckové. Som bol ostosrel, počúvajte, najlepšie skoro. Bol to super! Som prehral proti Michalovi, PPS. Ja sa hambím. Ja idem skočiť pod auto, pretože som prehral. Pozrite, už ide. Chcem niečo povedať. No? Predtým, ako sme išli hrať, sa vyzýval a že vyhra, poď do toho, poď proti mne. Viete, kto vyhral? No, ja som vedel, že ma zrazí auto. Vyhral som ja. Hej, on vyhral, hej. Ale bol som dobrý, je druhý. Bol som druhý. Eňo, ňuňo, som proste... Ja naozaj, musím uznať... Bol som odstreľovač. Musím uznať, že som ho zabil 200 krát asi. Hej, kde? Tak ale narovnako. Však ty čo tu peleš? Už 24 krát, že som ho zabil. No, aj viac. Koľko to bolo až tak rozdiel? Miško, čau. Ahoj. Počúvajte ľudia, my s Miškom, Miškom sa milujeme. A ja som Miško. A ja aj druhým. My sa milujeme, všetci traj. Jo. Pravíme, že to bolo veľmi namáhajúce a sa nám rozklopil mozog a... A ty na nás čo na to? Ty máš mozog? Ja vlastne, hej, máš pravdu. Takže sa mi roztopilo to, čo som mala na miesto mozgu, čo neviem, čo bolo. Takže sa mi nič neroztopilo. To je dobré, ale... Kosti máš všetky? To srdce. Zatiaľ mám všetky kosti, ale nikdy neprestanete kontrolovať. Chcete vidieť dačo na ananas? Ananas, ideš. Ananas, zrob s obočím. Čo? Zrob, no. Oooo. Že je to mega. Idete cvičiť? Ja sa zdvihnem. Ideš. Ja nezdvihnem vôbec. Čo? Zdvihneš sa? Ja sa nezdvihnem. Ideš. Ja nemám vôbec. Ibe, ale tu ma natoč, ja sa idem zdvihnúť. Ja si vyhám.
idem sa zdvihnúť. No, no poď, poď, poď. To čo si do roka sa vám? No, to mi... Poď, to je osa. Poď, ide, ešte ja chcem. Takto, alebo takto? Takto. Ale takto je ťažšie. Takto. Takže ťažšie. Takto. Áno. A proste tak posilujete. Ale nás ukáže na svoju silu, poď. To ideš. Ja ti pomôžem. Ani raz. Nie, ja som silná, nezamyslela, že... Niekto nám tu posiluje. Áno. Ideš, Ali, ideš. No poď. Ja som prelieska, nechaj ťa. Ideš, my chceme vidieť, jak ideš. Ideš, Sali, Sali. Ideš. Daš. Počkaj, napíhnite u niekto. Ja ti pomôžem, keď chceš. Ja som slabá, hrozne ľudia, ja nemám žiadne svalky. O, ide na ňas. O! Čo ti dáva? To je silnejšia, jak ja. To je how, how číslo jedna. Ty si ma predlo. To je takéto, ale cenu tam, vieš, to mi daj cenu. No a čo, to nevadí. No a ideš unboxing daj. Oh, no, ono mi to už otvorilo, už to bolo prst impression. To nevadí, to je v pohode. Tak bude tam druhá impression. A ukáž nejaké triky. Som to v živote nedržala v rukách. Ja ťa naučím, lebo som vyhral, prehral nado mnou Miško. No a ideš, zatoč tým. Poď, poď. Poď, no, ej. Ale to krúti, počkaj. Treba tak. Chápete? Búm! Dadr bala. Ťa obdivujeme. Pozrite, aký je ohnivý proste. Si. On je ohnivý, on není, on není jednofarebný, není čierny, není bielý. On je ohnivý. On je ohnivý. On je ohnivý. Zem je láva. Vyžet je láva. Vyžet je láva, pusti ho rýchlo. Hoď ho rýchlo vo vzduchu. To nie je. To by si neurobila, že? Nie. To je až moc, a to bol najlacnejšia kýta. A je tu? Kamarujte. Také auto nikdy v živote mať nebudem. Dobre, som spokojná so svojím životom a... Môžem zomrieť. Presne tak. Proste, kebyže ma teraz razí auto, tak mu to vadí. Zrebe, Angela, kto by si dal zmyšlenie dobe, že Angele na ramena, to vieš mi? To vôbec nedal zmysel, ani ten... Ona je tento reinkarnovaný archandiel Uriel. Uriel. Kačenka! Kačenka, si to ty, moja zlota! Brum, brum, brum. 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 Čum, čum. Brum, brum, brum. Dobre. Daj mi pes. Daj mi pes. Ale však aj pes daj. Čau. Čauko. Čauko. Rage. Brother môj. Ahoj, joj, teba obidem rád. Vedem mi raz. Viem. Oh, Klaris, ty si peckové, ja ťa mám rád. Počkej. Chyba nejdem asi teraz, keď ideš. Ahoj. Tak kde si utekal? A môžem si použiť hocičo za miniatúru. To je legenda, že môžem robiť tie... Toto čo ťa mám. Holky, čaute. Čaute, ani mi nepodeš ruku? Bam, čaute. Díky, že ste prišli. Rage. Čau, kamarát. Čau. Vidíme sa, červený vlasy, kamarát. Teploško. Neodchádzaj, moja láska. Nenechaj ma večne čakať. Ostaň, prosím, v tomto storočí. Rage. Ja som nič zrobil. Ahoj.
máme vagón. Sali, čau. Čau, Sali. Rád som ťa spoznal, aj videl. Čauko. Čau. Čau. Ja na Slovine. Čo? Odber. Aj keď, neviem, či si ti príde takto z môjho kanála. Gamo Army. Tých 5 ľudí možno, môj otco, moja mama, moja babka, môj brat. Som ešte na 100%, ale aj tak. Po, čau, Aňa Nasik. Miško, čau. Či vidíme, hej? Takže ľudkové, ja už som doma a idem sa hneď pustiť do strihania tohto videa. Ja by som vám chcel každému poďakovať, že ste prišli, boli ste topkovi a verím, že takto to bude aj v Košiciach, aj v Prešove, aj v Bratislave, pretože fakt musím povedať, že Žilina bola mega a hlavne chcem poďakovať youtuberom, že sa proste zúčastnili tejto akcie, pretože kebyže ja takú akciu organizujem, tak čo vám z nej príde tam jeden alebo dvaja ľudia a proste vďaka vám tam prišlo kopu ľudí, mohli spoznať ďalších youtuberov a proste ja som rád, že som mohol spoznať ďalších ja youtuberov, ktorých sledujem, pretože ja som tak bol strašne mega rád, keď som zbadal Sali, pretože obdivujem jej videá, proste páči sa mi jej tvorba, páči sa mi, aká je proste retardovaná, hej, v dobrom slova zmysle a proste sa mi to páčilo, že proste sa na nič nehrala, aj keď bola vonku, že proste bola taká, aká je vo videách a to sa mi mega páčilo. Ľudkovia, my sa vidíme najbližšie v Košiciach a ja sa mega teším na tento deň. Takže ľudkovia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho lajkovať, zdieľať a určite hoď koment, či sa ti páčil tento fans meeting a chcel by si ešte niekedy fans meeting v Žiline, pretože Žilina bola topková a páčilo sa mi aj mesto, proste páčilo sa mi to tam celé, proste bolo to mega. Jak som prišiel do Popradu, tak mi až tekla slzíčka, že to takto to bol strašne mega deň a strašne som za to vďačný, že som sa mohol zúčastniť tohto dňa, tam mohol byť s priateľmi a že som mohol spoznať ďalších nových ľudí a to bolo mega. Čiže ďakujem vám všetkým. Čaute. Ďakujem.